Ahojte, moje meno je Miloš a v tomto videu si povieme, akým spôsobom si efektívne vytvoríme a nastavíme Google reklamy, no a nezabudneme ani na časté chyby, ktoré sú vlastne používané alebo teda realizované v praxi. V tomto príklade si použijeme príklad realita makléra, ktorý vlastne pôsobí v danej lokalite a na tom základe si nastavíme cieľenú reklamu na jeho klientov a popíšeme si všetky detaily. Takže začneme si. Máme tu vlastne úvodnú obrazovku z Google Ads v reklamnom účte, kde prvá položka sa používa najčastejšie pri e-shopoch, kde vlastne rozprávame o tzv. Reklamách v nákupu alebo teda Google Shopping. Následne tu máme vlastne ďalší obchodný cieľ s názvom potenciálni zákazníci. To znamená, toto sa používa napríklad ako náhle sa bavíme o meraní konverzií v prípade odoslania a vyplnenia odoslania či už kontaktného alebo objednávkového formulára, často využívané napríklad technologickými firmami, prípadne firmy, ktoré sú založené technicky, ale používajú to vlastne aj napríklad personálne agentúry. Ďalší obchodný cieľ tu máme návštevnosť webu. Tento cieľ využívame v tom prípade, ako náhle potrebujeme zabezpečiť webu, konkrétny trafik. To znamená, týmto cieľom zvýšime trafik daného webu. Ďalší cieľ, máme tu propagácia aplikácie. Ako náhle máte vo firme vytvorenú aplikáciu a potrebujete ju dostať do svojho publika, tak v tom prípade využijeme tento obchodný cieľ. Ďalej dostávame sa k cieľu povedomie a zvažovanie. V tomto prípade využívame tento cieľ napríklad pri tzv. Brandovej kampani, prípade alebo na oslovenie cieľovej skupiny, ako náhle ide firma na trh s novým produktom alebo novou službou, prípadne otvára novú lokalitu, ktorú chce osloviť, respektíve chce si vybudovať pozíciu na trhu v danej lokalite, v novej lokalite. Ďalší cieľ tu máme návštevy a promo miestnej predajne. Tento cieľ využijeme v tom prípade, ako náhle sa bavíme o teoreticky fyzickej kamennej predajni, ktorá potrebuje osloviť cieľovú skupinu v danej cieľovej lokalite a zabezpečiť si tam vlastne potrebných ľudí, ktorým bude môcť ponúknuť svoje produkty, prípadne služby. Príklad. Máme kvetinárstvo, ktoré je v danej lokalite a je možné ponúknuť kvetiny v danej lokalite, aby tam prišli a následne si mohli kúpiť kytice a nakúpili. Ďalší cieľ tu máme vytvorenie kampane bez zvoleného cieľa. Túto možnosť využívame v tom prípade, ako náhle si nemáme možnosť vybrať z tých ostatných. My čisto v tomto príklade použijeme trafik, to znamená návštevnosť webu. Ako náhle si pokračujeme ďalej, máme tu vlastne možnosť si vybrať typ kampane. To znamená, že vlastne prvá možnosť je kampaň zameraná alebo zobrazujúca sa vo vyhľadávacej sieti. Áno, to znamená, ako náhle sa bavíme o spomínanom realitnom maklérovi, tak v tom prípade využijeme túto reklamnú kampaň zameranú a zobrazujúca sa priamo vo vyhľadávaní, v tomto prípade Google. Následne máme tu vlastne možnosť využiť aj ostatné reklamné kampane. Len na okraj môžem spomenúť, že vlastne obsahová sa vlastne používa v prípade brandovej kampane, ako som spomínal v povedaní o značke alebo produkte.
videoreklama alebo respektíve nákupy sa používajú vlastne pri Google Shoppingu, pri Google nákupoch, áno, a videoreklama sa zameriava na oslovenie cieľovej skupiny na YouTube kanály. Ďalej tu vlastne máme kampaň na generovanie dopytov, to znamená konkrétne, ako náhle máme spoločnosť alebo teda firmu, ktorá potrebuje priamo v reklamnej kampani zobrazovať možnosť vyplnenia konkrétnych dát a odoslanie priamo do reklamnej kampane. Tu si vlastne napíšeme URL adresu alebo teda web konkrétneho klienta, alebo teda v tomto prípade realitného makléra. V našom prípade využijeme hypotetickú URL adresu realitnymakler.sk a následne pokračujeme ďalej. Takže sme pri výbere cieľov konverzie pre návštevnosť. To znamená, že vlastne v tomto prípade, ako náhle sme si vybrali traffic, to znamená návštevnosť webu, obchodný cieľ bude zobrazenie webovej stránky. Názov kampane sa používa, aby bol v tom prehľad vždy v závislosti na konkrétnom type kampane. Ako náhle budete mať v budúcnosti viacero reklamných kampaní, aby ste mali v tom poriadok, aby ste sa vlastne v tom vyznali. To znamená, že pomenujeme si názov kampane. Následne pokračujeme ďalej. Môžeme si spomenúť, že vlastne samotná chronológia kampane v reklamnom účte Google je následovná. Na najvyššej úrovni je reklamný účet, áno, následne je vnorená jedna alebo viacero reklamných kampaní a každá jedna reklamná kampaň môže mať jednu alebo viacej reklamných skupín a opäť zase každá jedna reklamná skupina môže mať jedna alebo viac reklám alebo respektíve reklamných textov a k tomu sú pridružené aj následne kľúčové slová, ktoré jednoducho sú priradené v prospech danej reklamnej skupiny. Poviem príklad, ako náhle sa bavíme napríklad o predajni alebo e-shopovom riešení na futbalové lopty, alebo respektíve celkovo lopty. A jedna skupina môže byť zameraná na futbalové lopty, druhá reklamná skupina môže byť zameraná na basketbalové lopty a tretia reklamná skupina môže byť zameraná na volejbalové lopty. Každá jedna je to lopta, ale ide o to, že zobraziť cieľovému publiku, ako náhle vyhľadáva niekto futbalové lopty, zobrazíme mu inzerciu, ponuku na futbalové lopty. Ako náhle sa bavíme o tom, že by sme vyhľadávali futbalové lopty a zobrazili by sme cieľovému publiku napríklad basketbalové lopty, je to síce lopta ako lopta, ale nie je to vysoko relevantný dopyt versus ponuka, ako keď vyhľadávame loptu a futbalovú loptu a ponúkne sa mi v inzercii konkrétne futbalová lopta. Dobre, takže dostali sme sa vlastne ďalej na položku ponuky, to znamená, tuto sa môžeme zamerať na konkrétne ponuky, to znamená, že vlastne položku konverzie využívame v tom prípade, ako náhle máme nastavené meranie konverzií. Najčastejšie ich meráme pri e-shopových riešeniach, kde dochádza k spolupráci s vývojovým tímom, prípadne ideálne, keď je tam implementovaný GTM, respektíve Google Tag Manager, kde je to vlastne možné krásne nastaviť a merať. Následne
Máme tu vlastne položku hodnotu konverzie, to znamená, že poviem príklad, ako náhle sa bavíme o maloobchodnej cene za produkt, kde neriešime DPH, kde neriešime výšku dopravy ani balné. Čisto napríklad, aby som to ľahko počítalo, 100 eur, áno, ako náhle sa bavíme o obchodnom rabate, kde máme 50%, to znamená 50 eur, ako náhle by sme mali cenu za objednávku cost conversion 15 eur napríklad, z reklamy, platené reklamy, to znamená, že si vlastne ponížime obchodnú maržu z 50 na minus 15. Pri väčšom počte objednávok to privíta každý jeden prevádzkovateľ e-shopu, čo je fajn. Po druhej stránke, ako náhle sa bavíme o cost conversion 60 eur, to znamená, sme 10 eur v strate, čo nechce žiadny prevádzkovateľ e-shopu. A v tomto je rozdiel medzi reklamou, ktorá sa nám oplatí, a naopak. Následne tu vlastne máme možnosť zamerať sa na kliknutia. Túto možnosť si aj zvolíme, kde zabezpečujeme podľa obchodného cieľa konkrétny trafik. V tom prvom bode, ako ste si mohli všimnúť, bola návštevnosť webu. A následne tu máme, aby som to ešte doplnil, podiel zobrazení. Tento zámer využívame napríklad pri brandových kampaniách, pri zobrazovaní reklamy v obchodnej sieti Google. Takže vyberieme si kliknutia. Máme možnosť tu nastaviť maximálnu možnú cenu za jedno kliknutie. To znamená v závislosti na cieľovej lokalite, cieľovej skupine, inak povedané konkrétnych kľúčových slovíčkach. Takže čím je väčšia konkurencia na online trhu, tým je tá cena vyššia a zase naopak. Čisto v príklade si nastavíme pol eura, áno, a ideme ďalej. V tomto prípade sa nás tu pýta akvizíciu zákazníkov, či ponúkať rovnakú, áno, alebo pre nových, áno, o čo si vlastne vyššiu. V tomto prípade toto nebudeme meniť. Ďalšia obrazovka sa nás týka ohľadom zobrazovania reklamy. Prvá položka sa nás pýta, či si prajeme zobrazovať reklamu, áno, aj na partnerských weboch Google vo vyhľadávacej sieti. To znamená, že Google ako taký spolupracuje s tretími stranami, ktorí sú vlastne prevádzkovateľia rôznych webov, portálov, fór a blogov a tak ďalej, kde majú vlastne možnosť vyhľadávať, áno, ako keby boli reálne na Google. Zo skúseností viem, že toto jednoducho sa vo väčšine prípadov neoplatí a spôsobuje to majiteľom v podstate len náklady. Vo veľmi, veľmi malom meradle sa toto vlastne oplatí. Obsahová sieť sa rieši v prípade brandovej kampane, alebo teda, ako som spomínal, v prípade, keď sa bavíme o tom, že ide firma do novej lokality alebo na trh s novým produktom, v danom prípade konkrétnou službou. Takže takýmto spôsobom, no a tuto si nastavíme, áno, konkrétne cielenie. To znamená, zopakujeme si to. Máme tu vlastne realitného makléra, ktorý vlastne sídli v Bratislave, áno, a jeho cieľová lokalita je Bratislava a okolie. To znamená, že máme tu už preddefinované miesta, áno, Bratislavský kraj, v prípade konkrétne, áno, tu máme vlastne na pravej strane definovaný, áno, dosah, to znamená necelých 3 milióny, ale hovoríme o dosahu. Ako náhle by sme chceli špecifikovať konkrétne parametre, tak je možné si vybrať či už v okruhu, áno, v kilometroch alebo aj milách, alebo konkrétnu oblasť. To znamená, že môžeme si vybrať cieľenú lokalitu, áno, alebo vylučujúcu. Ako náhle si neprajeme zobrazovať reklamu napríklad v Trnavskom kraji,
tak v tom prípade Trnavský kraj, áno, dáme si vylúčiť. A takýmto spôsobom vlastne dáme uložiť, áno, a pokračujeme ďalej. Máme tu vlastne predefinovaný slovenský jazyk. Zo skúsenosti je dobré, čo viem, používať aj anglický jazyk, v prípade český jazyk. Ako náhle by sme mali reálneho makléra napríklad na južnom Slovensku, tam treba zvážiť ešte aj maďarský jazyk. Dobre, máme tu ďalšie nastavenia. Máme tu položku striedanie reklám. V tomto prípade Google ako taký, ako náhle máme vložených viacero reklamných textov, optimálne vložiť aspoň 3 reklamné texty, tak jednoducho Google ako taký si rotuje podľa výkonu, áno. Ako vidíte, predurčuje tú reklamu, ten reklamný text, ktorý má najväčšiu výkonnosť. Pozrieme si ďalšie nastavenia. Ako náhle chceme konkrétnu reklamnú kampaň ukončiť v daný dátum, áno, tak si ho asi vyberieme. To znamená, že podľa potreby. Zo skúseností vo väčšine sa ten koniec reklamy nerieši. Ďalšie možnosti máme tu zobrazovať reklamy, či už počas dňa, v týždni, áno, v závislosti na konkrétnej hodine. Tento údaj sa používa napríklad pri ambulanciách, áno, kde sú nejaké ambulantné hodiny, alebo respektíve pracovné hodiny, to znamená napríklad od pondelka do piatku, ambulancia sa otvára napríklad od 7. To znamená, dáme si vlastne od 7. zaviera o 12. po obede na poludne. To znamená, že aby ten lekár a sestrička mala priestor vyriešiť požiadavku, takže vlastne dáme ukončenie zobrazované reklamy pred 12 hodinou. Len keďže vlastne sa bavíme o reálnom maklérovi, tak v tomto prípade vo väčšine, áno, sa zobrazuje reklama nepretržite. Pozrieme si ďalšie nastavenia. Možnosti webovej adresy a zahrnutia značky. To znamená, že vlastne toto sa v tomto prípade nerieši. Dáme ďalej. Máme tu vlastne URL adresu a ideme ďalej. Máme tu možnosť pomenovania reklamnej skupiny, to znamená, ako náhle sa bavíme o spomínanom reálnom maklérovi, tak v tomto prípade môžeme si pomenovať reklamnú skupinu napríklad Bratislava a smerovať trafik z Bratislavy na konkrétnu URL adresu. Tu nám vlastne navrhuje systém Google Ads konkrétne kľúčové slová, ktoré je potrebné použiť. Áno? Je potrebné veľmi zvážiť ich použitie. To znamená, reálna kancelária Bratislava, áno, byty na predaj, áno, a tak ďalej, len si veľmi v rýchlosti prebehneme, lebo sa ešte k nim vrátime. Takže v návrhu sú OK. A ideme ďalej. Tuto sa nás to vlastne pýta na URL adresu konkrétneho reálneho makléra. Je potrebné tam doplniť hypertextový protokol a následne zobrazenú cestu. To znamená, že v tomto prípade, aby nám to troška pomohlo, použijeme Reality Bratislava. Netreba si mýliť cieľová webová adresa so zobrazovanou adresou, áno, to je rozdiel. Cieľová webová adresa, tam skončíme po prekliknutí z reklamy a toto sa vlastne len v podstate zobrazuje. Následne tu máme možnosť vložiť nadpisy.
Ako vidíte, z pravej strany máte možnosť vložiť nadpisy do každého riadku v počte znakov až 30, s tým, že sa počítajú aj medzery, to znamená v rámci znakov. Takže začíname. Do prvého nadpisu použijeme nadpis Realitný maklér Bratislava. Áno. Ďalej. Môžeme použiť nadpis v Bratislave. S tým, že aby sa nám to neopakovalo za sebou, tak použijeme tento špendlík a následne ho dáme zobraziť na rovnaké pozícii. Je to vlastne najdôležitejšia informácia v inzercii, ale sú veľmi podobné. To znamená, nechceme, aby išli dve za sebou, ale označíme ich áno ako dve jednotky. To znamená, sa nám zobrazí nadpis číslo 1 a číslo 1, áno, buď jeden alebo druhý. Nikdy nie, áno, naraz. Ďalej. Predaj bytov v Bratislave. Nemôžu byť dva rovnaké nadpisy, predaj bytov Bratislava, áno. To isté. Dáme tuto opäť v tomto prípade dvojku, lebo realitný maklér je v najvyššej úrovni, áno, a byt je v podstate vnorená kvázi kategória k tomu realitnému maklérovi. Následne môžeme použiť niečo podobné tuto, to znamená predaj domov v Bratislave. S tým, že označíme ich, áno, opäť v tomto prípade na úrovni 3. A takýmto spôsobom, áno, pokračujeme ďalej. Máme tu vlastne niekoľko tých nadpisov a všetky by bolo fajn vyplniť. Google ako taký si tie nadpisy, áno, postupne rotuje. Môžeme pokračovať ďalej. Predaj pozemkov Bratislava, následne v Bratislave, v tomto prípade označujeme to áno ako trojku. Ďalej môžeme použiť položku predaj garáže v Bratislave. Takto, opäť označíme ako trojku a takýmto spôsobom áno, postupujeme ďalej. Do nadpisov používame najčastejšie ideálne kľúčové slová, ktoré nám zvyšujú skóre kvality. Tuto nám vlastne môže navrhnúť systém Google možné nadpisy, ktoré sa dajú použiť priamo v inzercii. Je to zaujímavý termín alebo kľúčové slovo prenájom Bratislava. To znamená, že použijeme si prenájom bytov Bratislava. Áno? Ďalej. Prenájom bytov v Bratislave. Niečo podobné ďalej. Následne hľadáme inšpiráciu naspäť. To znamená, že ostáva nám tam jedna položka, respektíve jeden nadpis. To znamená, že využijeme napríklad tento Bratislava Reality. Áno. To znamená, vyplnili sme všetky nadpisy, skontrolujeme si ich, ale potrebujeme ešte doplniť to poradie tých nadpisov.
Ďalej dostávame sa k opisu. Áno, to znamená, že máme tu v tomto prípade položiek až 9, znakov až 90. To znamená, že môžeme sem vložiť 90 znakov, áno, aby sme zaujali potenciálnych zákazníkov. Keď spomíname toho realitného makléra, vo všeobecnosti, či už realitní makléri alebo realitné kancelárie, majú tzv. Alebo teda najčastejšie 3 obchodné ciele. Prvý, nábor novej klientely. To znamená, že hľadajú, áno, ľudí, ktorí predávajú svoje nehnuteľnosti. Druhý obchodný cieľ je predaj existujúcej ponuky konkrétneho realitného makléra v prípade celej kancelárie. Áno. A tretí obchodný cieľ je nábor nových maklérov, v tomto prípade pre konkrétnu realitnú kanceláriu. Obchodný cieľ je možné zamerať aj na konkrétnu nehnuteľnosť. Takže ideme na ten opis. Takže, aby to bolo veľmi výstižné, napríklad. Realitný maklér vám predaje vašu nehnuteľnosť za najvyššiu cenu na trhu. Áno, môže byť. Ďalšie. Realitný maklér vám zabezpečí pohodlný predaj aj vašej nehnuteľnosti. Doplnil by som pohodlný a bezpečný predaj aj vašej nehnuteľnosti. Systém nám tu vlastne ponúka ešte ďalší opis a ďalší sú spolu 4. Opäť je ich možné očíslovať, aby sa nám zobrazovali v poradí prvej alebo druhej. Áno? To znamená, dáme takto. A teraz ideme troška variovať, to znamená, zoberieme si tento nadpis a čiastočne si ho zmeníme na realitnom trhu. To znamená, že číslo 1, nezobrazia sa nám nikdy naraz, áno, buď sa nám zobrazí táto jednotka, alebo táto jednotka. To isté si môžeme urobiť s opisom číslo 2, aby sa nám zobrazil nie naraz, ale vždy iný. A rozmýšľame, čo tam môžeme zmeniť, doplniť alebo podobne. A sme nad limit. Tak dáme tak zabezpečí bezpečný predaj aj vašej spokojnosti. Môže byť. Následne sa dostávame k položke odkazy na podstránky. Toto vlastne považujeme za kvázi rozšírenie, áno, a využíva sa najčastejšie napríklad o položku kontakty, áno. A zas HTTP takýmto spôsobom. Riadok opisu 1 a 2 sa odporúča používať, áno. Nevyhnutné je použiť text odkazu a samozrejme URL odkazu. Dáme si vlastne vytvoriť, áno, a tuto vlastne máme. Ako náhle daný realitný maklér napríklad ponúka oceňovanie nehnuteľnosti, toto je tiež zaujímavé, áno, zobraziť v danej reklame. Ďalej tu máme položku popisy, to znamená, máme tam niekoľko položiek alebo popisov v počte 25 znakov na každý riadok.
To znamená, že je možné tam použiť niečo zaujímavé, niečo, čo sa dá použiť ako kvázi benefit, áno, konkrétneho reality makléra. Napríklad seriózne reality maklér, áno. Ďalej tam môžeme použiť ďalšiu položku, vždy dostupný, to sa nám asi nezmestí, to znamená, skrátime to, vždy dostupný maklér pre vás. Tiež sa nám to nezmestí, nevadí. Takže takýmto spôsobom, áno. A pokračujeme ďalej. Tuto máme krásne definované, v pravej strane to máme krásne zobrazené, ako to vlastne môže vyzerať priamo v praxi, v tomto prípade v mobile, alebo áno, v počítači. Dáme použiť. Ideme ďalej. Teraz sme vlastne vytvorili, áno, jeden reklamný text, alebo respektíve jednu inzerciu. Ideme ďalej. Tu nám vlastne systém odporúča limit, alebo teda budget, rozpočet, koľko použiť, áno, na danú reklamnú kampaň. My si vlastne môžeme použiť odporúčaný, v prípade viac, áno, prípadne menej, alebo nastaviť si vlastný. Áno. To už je v podstate de facto na dohode s konkrétnym reality maklérom, aké má možnosti a podobne. My použijeme priemerný denný rozpočet necelých 17 eur. A klikneme na položku Zverejniť kampaň. Takže máme tu položku kampane, otvoríme si ju, následne máme tu denný rozpočet, môžeme si zobraziť konkrétny dnešný deň, nastavuje sa stratégia ponúkania cien, respektíve sa optimalizuje stratégia ponúkania cien a ako tu sme na úrovni kampane, ako náhle si otvoríme, dostávame sa do úrovne reklamnej skupiny, áno, a následne, keď si otvoríme reklamnú skupinu, dostávame sa do položky kľúčových slov, ako som spomínal. Tento stĺpec, ako vidíte, máme typ zhody, v tomto prípade všetko máme na voľnej zhode. To znamená, voľná zhoda znamená to, pri tomto prvom dvojslovnom kľúčovom slove realita kancelária, znamená to, že človek, keď zadá jednoducho do Google napríklad účtovná kancelária, tak zoberie do úvahy ponuku, áno, realitná, slovičko osobitne, kancelária zvlášť, áno. Na teoretickej rovine sa môže zobraziť aj táto reklama na účtovnú kanceláriu, ale keďže sa vlastne už používa umelá inteligencia na tzv. Učenie z reklamy, tak jednoducho v tomto prípade to nehrozí, ale aby sme jednoducho docielili konkrétnej kvality reklamy, tak zmeníme si zhodu kľúčových slov na frázovú, áno, lebo ani jedno kľúčové slovo nemáme v jednoslovnom počte. Všade máme dve a viac kľúčových slovíčok v rámci vyhľadávacích fráz. A teraz, ako vidíte, sa nám to obálilo do úvodzoviek. V tomto prípade už pri zadaní kľúčového slovíčka napríklad realita kancelária ako jadro, áno, v doplnení Bratislava, tak sa môže zobraziť, áno, aj táto reklama. To isté platí, áno, v prípade ostatných kľúčových slov. Niečo môže byť pred a niečo môže byť za. V prípade to jadro, áno, musí byť, áno, zobrazené. Ako náhle by vás zaujímalo niečo podobné
a mali by ste také konkrétne otázky, neváhajte sa pýtať pod konkrétnym videom. Takže toto je vlastne nastavenie reklamnej kampane pre realitného v Bratislave. Niečo podobné, áno, sa môže použiť pri realitnom maklérovi kdekoľvek, áno, inde trebárs v inom meste. Toto je základ v nastavení reklamnej kampane na Google.